Pekne. Thank you.
Ježe bola. Dole, pravo kus. Gratulujem. A aj tebe. Spíme si vyhodnotenie súťaže juniorov. Druhé miesto získala Šarlotka Šuleková 62 bodov. A prvé miesto získal Alex Lerin 64 bodov. Veď to prišiel, nie? Tretie miesto získal Milan Varga, 43 bodov. Milan! Kde je Milan? Slavia Puška. Slavia Puška. Druhé miesto získal Andrej Sudor, 45 bodov. A odišiel. Ja som mu hovoril, že je druhý. To mi valujú, to je Ižan. No a prvé miesto získal Šándor Budí, 64 bodov. Žáni! Náhodne ďadu vôta, im šelet vôta. Megovíš. Pusit. Odaj malý, je pekej paskenia. Čo za šláček, ja imen to za fekete a hoď sa súsa Slavia, vole, to tu máš. Ujdeš to. Kategória ženy. On to chcel, Peťo. Šani, maj Peter, ty mekete. Tretie miesto získala Jarka Bednárová, 44 budú. A tak je mesta do odsadu, zbažiť sa. A tak je mesta. A kôr piť ukedy. Nejke. A vyčí na noc, ticovo. Druhé miesto.
miesto Mária Beňušová, 69. Ďakujem. A prvé miesto Simona Hulačová, 72. Kategória pružina, tretie miesto získal Ľuboš Hanzilko, 49 bodov. Ani on nevie, on sa len pýta, že je, kde sme a či pomôže. Jaroslav Gordík, 56 bodov. Robert všetko od neho, máš všetko, ale tak, že ty vyhľadíš, Juraj Kalaš, 62 bodov. Budeme na to. Není tu, dajú nám rýchlo. Ale Tomáš strieľal, nie? Kde si Šulek? Tomáš. Kovář, ty si strieľal z Hávečka, nie? Kto mal viac? 67. Koľko si mal? 67. Si mal viac? A keď chýbal, však viem, že chýbal. Á, nie, Jozef je ešte, akože... Keď ide logopedička, že niekto rozpráva, jedno z druhým mandarinkov nikde. Je to som na fotku. Áno. Tak potom si sa ceremoniál. Dobre, gratulujem potom. Prvý deň vieme, kde sa to. No postavte sa tam. Až nevieš, ešte bude. No ten mal 46, ja to mám 49, ja to mám 50. Ten mal... Čo máš? Ja sa dal, že sa dal. Nič. Ešte raz, gratulujem. Čo mám starosti, teraz donies, teraz pôjdem na traku jedno z dvojím. Nemám starosti, nabijem, vyšterím, rozhodujeme. Tu som do ďuba mier. Kategória PCP, až sa pomýlim, tak ma opravte. Tretie miesto získal František Hulač. Druhé miesto Miroslav Grega. Ideme tam. Možno, že bude... A prvé miesto Matej Grega. A to sa podali v rozprele po 70. Ale už to riešime tretí rozprele, tak ja to nevychádzalo. František Hulač. Sa ti dá?